Pozdravujem všetkých priateľov matematiky. Pozdravujem aj tých, ktorí matematiku nemáte radi. Viem, že vás je väčšina, ale snáď jedného alebo dvoch z vás presvedčím, že je predsa len pekná. Dnes to bude druhý diel kvadratických rovníc. Prvý diel nájdeš dole v popisku vo videu. Tam som riešil 3 kvadratické rovnice. Ukážme si dnes takýto typ. Môžeš ho vyrátať klasickým spôsobom cez diskriminant. S notoricky známym vzorcom b na druhu minus 4ac, tak poďme na to, budeme robiť ale trošku s väčšími číslami. Čiže minus 20 na druhu minus 4 krát 5 krát 15. A teraz neviem, či ti tvoj učiteľ matematiky, keď sa takto nezmestíš, dovolí pokračovať týmto štýlom. Ja si to dovolím, na nikto známkovať nebude. Ideme, minus 20 na druhu je 400. A potom tu máme záporné znamienko. 4 krát 5 je 20. Krát 15 je 300. Diskriminant je teda 100. Vzorec pre dva korene. Už vieme, že budú 2, pretože diskriminant je väčší ako 0. Je minus b plus minus odmocnenia z d lomeno 2a. Dosadíme, čiže 20 plus minus 10 lomeno 10. Z toho vyplýva, že prvý koreň 20 plus 10 je 30 lomeno 10 je 3. A druhý koreň 20 minus 10 je 10 lomeno 10 je 1. Čiže korene sú 3 a 1. No, čo bude ale elegantnejšie riešenie takejto rovnice? Ja si ho ešte raz napíšem, aby si to videl. Nájdem najväčšieho spoločného deliteľa a to je 5. Urobím ekvivalentnú úpravu, podelím ľavú aj pravú stranu rovnice 5. A dostanem toto, čo je oveľa jednoduchšie na riešenie. Budem pracovať s menšími číslami a navyše pri kvadratickom člene už mám jednotku pomyselnú, ktorú nepíšem. Idem rýchlo, tak si ma spomal. Pokračujem ďalej. b na druhu minus 4ac, čiže dosadím. Pozor, nepomyl sa. Záporné znamienko minus 4 na druhu minus 4 krát 1 krát 3. Diskriminant je 16, minus 12 je 4. Že dosadíme. Minus b to bude 4 plus minus 2 lomeno 2. Z toho vyplýva, že x1 je 3 a x2 je 1. Verím, že si sa dnes niečo naučil. Ja sa budem tešiť na budúce. Daj odber, daj like. Dovidenia.